Dneška počali roboty na adaptovaniu prostoriach, u ktorých bude šedisko područnej kancelárii nacionálneho sovietu Rusnácoch u Kocúre. Roboty započaty so spodrezovaním múroch, ktoré okončuje podpríjemstvo hydroizolácia Živanovič zo Somboru. Nadalej budú ukončení muľársky, maľársky, limársky roboty i elektroinstalovanie. Roboty na dome Rusnácoch, jak je navolaný, dneška obišol i predsedateľ nacionálneho sovietu Rusnácoch Slavko Rac, ktorý so predsedateľom područnej kancelárii nacionálneho sovietu Kocúre Mikolom Gubašom porozpatral prostory i pobešedoval so zvivodzačami robotoch. Jedno znam še, že to bude jeden nový poriv za mladinu, že by še tu schodzeli, že by sme nemali veci problém s prostorom, ale že by to bol jeden reprezentatívny prostor, kde je ruská zajednica u Kocúre hodná zazbierovať. Rác najavil, že by prostory mohli byť porichtaní za chasnovanie už na jeseň i že báš dobre, že to tí prostory je takoj obok pri Dome kultúry. Nacionálny soviet Rusnácov za adaptovanie prostoriov vydvojil 6000 eur a so vlastníkom podpísaný kontrakt o zakúpu na 75 i väčšie mešaci, co ekvivalentné so zúloženým peniežom zohľadom, že zakup prostoriov na mešac dní 80 eur.